My si tak uvedomujeme, že uprostred toho, čo teraz žijeme, sa nachádza asi veľa takých slov, kedy možno hovoríme o ťažkostiach, kedy možno sklzneme do toho, že nehovoríme úplne dobro o sebe, alebo o iných, alebo o krajine, alebo o smerovaní, a o okolnostiach, o dobe a tak ďalej. A nejakým spôsobom, keď sme hľadali takú víziu pre Worship Nights tento rok, tak nám prišlo, že máme vstúpiť do takého Aaronovho požehnania. Že máme sa znovu vrátiť k tomu žehnaniu si navzájom, k tomu žehnaniu národu, k tomu žehnaniu bratom a sestrám a k tomu takému prorockému prehlasovaniu dobra nad ľuďmi. Lebo sa mi zdá, že to možno niekedy tak málo počuť. A v numeri 6. kapitole sa píše: povedzte Aaronovi a jeho synom, takto budete žehnať Izraelitov. Nech ťa žehná Pán a nech ťa chráni. Nech ti Pán ukáže jasnú tvár a nech ti je milostivý. Nech Pán obráti svoju tvár k tebe a daruje ti pokoj. Takto vložila moje meno na Izraelitov a ja ich požehnám. A verím, že toto sú slova, ktoré sú možno takou výzvou aj pre nás. Nech ťa Pán žehná, nech ťa chráni. Nech ti dá pokoj, nech ti dá radosť, nech ti dá víťazstvo a všetko to, čo potrebuješ. A je dôležité, aby sme toto požehnanie vedeli prinášať pre bratov a pre sestry. A preto chceme vás pozvať na Worship Nights, kde chceme zažiť takýto rozmer požehnávania. Chceme žehnať Pánovi, čo je možno až tak paradoxné, ale je to o tom, že chceme ho vyvyšovať, chceme ho chváliť, chceme mu žehnať, ale zároveň chceme žehnať bratom a sestrám a žehnať krajine a ľuďom, ktorí v nej žijú a všetkým tým, ktorí možno počujú len tie slova ťažoby alebo prekliatí alebo čokoľvek iného. Pridajte sa k nám na Gazon Worship Nights 24.6. v Prešove, 1.7. v Bratislave, kde chceme takto v jednote sa zjednotiť pred Pánom a žehnať si navzájom, žehnať bratom a sestrám a žehnať Pánovi. Tešíme sa na vás.